Som princezná. Som princezná Lolita. Prevrátim buľvami, ak sa ma ešte niečo blbé opýtaš. Ešte nespí? Keď ja nespím, lúskam texty. Čomu verím, sa mi splní často. Čomu neverím, vymažem. Nie som princezná. Musím makať. Makať, makať, makať. A čakať, čakať, čakať. Furt mám nevoľačo čakať. Najradšej by som mala bavorák a bazénik. Na to musím makať, makať, makať a čakať, čakať, čakať. Za to ty sa výhodne oženíš, zlato. Občas ma zaujímajú proste totálne hlúposti. Čo je uprostred kôstky z manga? Kedy vynašli americkí vedci ženské tanga? Som princezná Lolita. Ak sa ma ešte niekto dnes na teba opýta, poviem mu všetko. Aj ako trpím depkou. Ak sa ma ešte raz opýtaš, či pozerávam hokej, dám ti tip. Nepýtaj sa umelca, či je okej. Ja nie som princezná. Som princezná, princezná Lolita. Ak sa ma ešte niekto dnes na teba opýta, poviem mu všetko, aj ako trpím depkou. Darovala som už plyšového macika.